15, 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, štart, 200 a ľava 3, horizont a 80. Ľava 3. Horizont 80, ľava 7, 8. 150 rovnaj. Prava 6 ne. A prava 6. 50 ľava 2. A 80 prava 3 plus a 50 bacha ľava 7, 8 cez horizont. 7. 8 cez horizont a prava 6 plus. 150 rovnaj. Na pravú dvojku a 50 ľava 7. 50 ľava 7 za ňou. A ľava 2. 150. A ľava 4 krátka cez horizont plus. 150 rovnaj. No. Pozor, horizont prava 7. A ľava 4 krátka. A prava 3. A prava 6. A ľava 6 cez horizont. A prava 2. A ľava 2, horizont full. 50, prava 2. A ľava 3 plus. Do pravej 3. A ľava 4 krátka, 50, horizont full. A ľava 2, 3. A prava 4, 50. Prava 5 dlhá. A ľava 5 krátka. Ľava 5 krátka, 80, ľava 7. 30, ľava 7. Do pravej 3 plus. A po 80 prava 6. A ľava 2. 50. Ľava 5 krátka. A prava 7 ne. Hup. A ľava 6. A prava 2. 80 prava 7 minus úzka. A 100. Ľava 5 plus krátka. A prava 6 ne. Ľava 2. 100. Prava 2 krátka. A 100 No. rovná je ľava dlhá 7. Ľava 7 dlhá moc. A prava 2. 80. Prava 4 krátka ne. A 100 prava 2 uťahne 5 krátka. Uťahne 5 krátka. Do ľavej 5, 6 dlhej. A prava 6 krátka ne. A ľava 3 plus. A prava 2 cez horizont full do cieľa. A 100 prava 3 ne.